Čaute všetci, takže pozrite sa na náš dnešný obed. Je to Eňo Ňuňo. Nachádzame sa akurát na Oxford Street. Chystáme sa na strašné nákupy, úplne vyskočíme z gati, keď letíme do obchodov. Posielame vám veľký, krásny odkaz. Tí, čo nás ľúbite i neľúbite, je nám to v celku jedno. A sledujte novinky na stránkach, pretože budú tam strašné fashion vychytávky. Tuto mám moje spolu nakupovačky dneska. Zdravíme. Za kamerou Marty, natoč sa Marty. Vidíme ho, dobre? Takže čekujte novinky zo sveta Londýna a vidíme sa. Čau!